Čo bola najviac romantická vec, ktorú ste pre niekoho kedy spravili? Vy pre niekoho? Tak ja som vystupovala s kadečím, rozprávala som básne, frky, čipy šeliaké, na každé nejaké podujatie ma pozvali a tam som im rozprávala kadečo. Čiže v láske napríklad taká nejaká romantika, aj tomu svojmu milému ste zložili napríklad báseň, alebo tak? No, mužovi volá, kedy som zložila. No. To bolo také najviac romantické, alebo ešte niečo také romantické ste pre ňoho urobili? No, už si nepamätám, už je 12 rokov po, tak už si to zabúdam. Môžem si zaspievať, zabúdaj, zabúdaj. A pre vás niekto také niečo romantické, čo urobil, čo si zase, čo si možno ste, si ešte pamätáte? A už ani nie, už nie. A keď vám dvoril manžel, tak ako si vás získal takou nejakou romantickou vecou? No, ľúbili sme sa, no a to je všetko. Žiadne také, že by vám prekvapenie kvety doniesol, alebo... Leba, to nemôžem povedať. Aj spieval pod oblokom? Bol pozorný, no. Dobre. A spieval pod oblokom? Nie, nespieval. Čo najromantickejšie ste pre niekoho urobili? Najromantickejšie? Tak to neviem. Neviem vôbec. Nie, nič také romantické, bláznivé, ja neviem, kvôli nejakému chalanovi alebo tak. Zložili ste niekomu báseň napríklad? No tak to hej, alebo som písala proste zamilované dopisy a tak je to. A čo pre vás niekto urobil také najromantickejšie? Čo sa vám tak najviac páčilo od nejakého chlapca, priateľa, že pre vás spravil, že vás to tak potešilo, čo bolo také romantické? A to bolo také detské ešte, proste ma, sme si tak proste, sme sa požiadali akože o ruku. So, proste takými zlatými prstenkami a sme takže boli. Čiže ste mali aj akože obrat? Aha. A teraz to funguje ešte medzi vami? Nie, nie. Škoda, to bolo pekné, romantické. A ste romantická duša? Mhm. A vedeli by ste si predstaviť niečo nejaký, keby dáme návod možno nejakým mladým mužom, že ako sa romanticky správať k žene, tak čo by ste im odporučili? No, tak určite prejavovať tie pocity. A proste aj také maličkosti vedia potešiť, takže... Napríklad aké maličkosti? Kúpite kvety proste, alebo... Na rande pozvať. Takže nie sú kvety ešte prežitok, že dievčatá chcú tie kvety. Áno. Čo najromantickejšie ste kedy pre niekoho urobili? Fúha. Najromantickejšie, tak predsa pre moju ženu určite niečo. A... No a čo také, povedz? Nespomínam, toho bolo dosť. No výborne, keď toho bolo dosť, tak niečo vyberte. Najromantickejšie, keď sme boli vybrať prstenie na svadbu asi. A ona vedela o tom, že idete vyberať prstenie? Áno. Áno, áno, vedela. To bol taký najromantickejší zážitok. No, romantický bol predtým, keď som ju pozval, akože požiadalo ruku, hej. Ako ste ju požiadali? To nepoviem to. Nie? Nie, to nepoviem. To je len... Že to muselo byť veľmi romantické, ale... No, čo ja viem, možno áno. A ste teda romantik? No, neviem, či to tak môžem nazvať, ale hej. A ešte sa snažíte aj teraz robiť také romantické činy pre manželku? No teraz máme dve detičky, tak máme to dosť ťažké, ale tak hej, snažíme sa aj to. Dneska kvety kúpiť. No asi tak. Keď už to bude takto v telke. Hej, idem, ale tak priesady do zemi, čo ideme sadiť. Toho bude volačo. Áno, čiže vtedy boli kytice, teraz sú to priesady. No, teraz máme potešenie z toho, čo nám vyrastie. Hej. A pre vás čo spravil niekto také najromantickejšie? Čo manželka pre vás také romantické urobilo napríklad? No, taký výlet, taký sme mali taký pekný. Nás po Slovensku väčšinou chodíme, takže ona to vždycky vie tak dobre vybrať. A bolo to prekvapenie, alebo tiež ste to spolu dokúpili? My to tak spolu riešime. To také prekvapenie. Mal som aj prekvapenie, áno. Taký darček dobrý. Taký lezenie po skalách, takže tam som si už myslel, že už to nebude ono, ale prežil som to. Tak
takýto darček vám dala manželka, no? Hej, tak ja som troška taký... To asi náročky. No hej, áno, dala mi to ona taký, taký. No super, takže dávate si ešte takéto nejaké milé darčeky pre kvapka. Hej, možno, že aj budeme do budúcna ešte teda, no. Výborne. Čo najromantickejšie ste kedy pre niekoho spravili? Najromantickejšie? No tak to neviem, sa takto teraz chytro na... Najromantickejšie? No tak chodím... Neviem, či je to romantické... Chodievam k našej pani susede, to je staršia osoba, takže pre mňa, aj pre ňu je to také potešenie. Neviem, či je to romantika, to je ťažko asi o romantike hovoriť, ale je to pre nás také potešenie, že jej pomôžem, urobím jej nákupy, povzbudím ju k ďalšiemu takému vitálnemu životu a vždy jej poprajem všetko dobré. A romantické, neviem, to ako žena. Možno manželovi nejaké prekvapenie, alebo partnerovi. Manželovi nemôžem ja už. No, keď ste boli mladí napríklad. No, tak akože uvarila som dobrý obed, alebo som ho privítala, keď prišiel z práce. Také prekvapenie. Prekvapenie. Tak nejak, asi nejaká dobrá večera, alebo sme sa išli niekde prejsť, alebo sme posedeli v záhradke a pri dobrej hudbe a pri nejakom poháriku vína. A pripravil pre vás niekto také romantické prekvapenie v minulosti možno? No, bola kedy manžel a deti. Deti doposiaľ také prekvapenia pre mňa robia, takže aj vnúčata, tak som na to hrdá. Čo najromantickejšie ste pre niekoho v živote spravili? Neviem, zobral som si ho. To bolo také romantické? Neviem. A požiadanie o ruku bolo také romantické? No, ani nie. Nie. Nie ste romantik? Myslím, že nie. A partnerka je romantička? Tak asi každá žena by bola romantička, keby má romantika doma. Snaží sa... Keby sa to žene páčilo. A ona vás nejako prekvapila možno nejakým romantickým činom? Ale tak... Vychádzame strašne dobre spolu, takže nehádame sa vôbec. Takže dobre nám je spolu, takže tak si žijem. Romantika by nemusí, ale je to takto? Nie, je to, keď človek jeden druhého má rád a nehádajú sa, nevykrikujú si, spolu nažívajú dobre, tak si myslím, že je to najlepšie asi, čo môže byť.